Takže zdravíčko ľudia, vítam vás pri novom videu. Po dlhom čase, takto aj s komentovaním prihra Stumble Guys. A nie som tu sám, zase. A zase je tu Spitik. Takto ľudia, vítam vás u nového videa z Stumble Guys, ktoré uvádza na kanále. Presne. Chcem povedať jednu vec, že Aďo je najlepší hráč hry Stumble Guys. A neviem čo, poďme rovno hrať. Jo, každopádne, prvýkrát, no ešte hej, ja som chcel sa spýtať vlastne, že či by ste chceli, aby som ďalej pokračoval v robení top momentov zo Stumble Guys, lebo neviem, že či vás to ešte baví, ak áno, dajte like a napíšte koment, že jojo. Ešte nie, dáme anketu. Chcete top momenty zo Stumble Guys alebo z CSK? Až na to, že ankety už asi pol roka nie sú. Ja viem, ale oni budú, áno, ale oni môžu písať do komentárov. Dobre, napíšte buď top momenty alebo highlighty, jedno, alebo... Takto, jednotka je vlastne to CSK, čiže je stand-off dvojka a dvojčka je Stumble Guys. Presne tak. Dobre, my ideme rovno do hry, takže... No, dobre, čiže... Ide sa nám konečne vybrať hra. Kristi, ale teraz mi to seka, neviem prečo. Asi som to dlho nenatačil. Kristi... Čo? Veď to ide za mňa! Hej, počkaj, no už sa to trochu zlepšuje, ale neviem prečo. Asi som to dlho nehral ani nenatačil, čiže preto to tak seka. Nie, ja by som skôr povedal, že to je full skill. No, ako, okej, už to ide kusok lepšie, čiže už. Nie, mňa to odpalila tá posledná, vieš, tá gula posledná ma musí odpaliť. To je smola, ďakujem Bohu, že prečo tá gula musí ísť najpomalšie? Neviem. Kamo! Kamo, ale my to nestíhame. Teda ja respektíve ešte možno, hej, ale ty nie, no nie, ani ja. Toto by sa v highlightoch nestalo. Vidíme sa v ďalšej hry. Jo. Toto sa nemohlo stať. Bože. No, sme späť. Teda nie späť, blbosť. Sme pri druhej hre a ideme to rozbiť. Toto bola len rozohrievačka, lebo mne to sekalo, hej, čiže. Už to snad pôjde lepšie. Ja som, že ty máš zase ten kúpsky skin. Ja? Hej, a ja som zabudol, že ty si vlastne na minulom streame kúpoval ony. Na minulom? Na prvom skôr, na prvom či druhom, neviem, napíšte do komentov, že na kérom streame, alebo ja už si tam... Nie, ja som sa nemohol dostať sama, pomôcť, more, kádio. Inak vieš, čo je dosť ako smutné, že keď si to tak vezmeš, tak... No sporážajú boti, lebo polovica z týchto ľudí je boti. Tak hej, lebo už to ľudia nehrávajú až tak. Hovno, nehrávajú. Chápeš. Nechce sa im one... Zapnúť tú hru. A skôr by som povedal, že neboli updaty, no tak... Hej, skôr hej, lebo už asi mesiac nebol update. No, Robo, a budem asi... Update tie, one, čo mali prísť tie blbosti. Kamo, tak to bolo jaké. Ej, počkať. Easy. A kde si tam? No a jasné, tretí. Idem ťa sledovať, ale neviem, či ťa nájdem ešte. Či ty tam už si? A nie, tu si. Vidím ťa. No, 13 tam ide. 13 a spadol si. Ja teraz by ťa to tak nekvalifikovalo a ty lenže ram pam pam. Ináč vieš to, že máš Damiela Černocha? No a čo? No rasizmus, ale ako... To nie je rasizmus, to je práve že opak toho. Ja mám rád, no ticho. Nebudeme sa ďalej baviť o tomto, ešte dostanem žltačku. Počúvaj, vieš čo? Kvôli tebe. No? Ať za rasizmus nedostaneš žltý dolár. Vieš, za čo dostaneš žltý dolár? Za tvoje reči rasistické. Nie, za to, že keď vysvetľuješ, ako YouTube funguje, hej?
za to dostávaš žlté doláre. Ale nie, bez randy. Napríklad, keď si vezmeš jedného nejmenovaného českého youtubera s veľmi gonivými vlasmi a má podobné číslo ako ja, tak on vlastne, jak to povedať, on tiež hovoril prosto o YouTube, ak funguje, lebo akože on je väčšinou taký ten youtuber, ktorý do sebe YouTube, ale ako v tom dobrom mysle. Ale akože on tam vysvetloval, že ak to funguje, že keď niekto robí prosto reakciu na nejakú osobu, na niektoré dieťa, ktorý nemá 12 rokov a prosto je na YouTube, no tak prosto on dostane žltý dolár, lebo on to vysvetluje. Chápeš? Hej. No, ty kokos, za toto bolo rýchle, sme pri Honey Drope. Lol, tak to je nečakané. Jak nečakané? Počkej, čo to slepem? Honey Drop je furt. Teda keď som to hral ja. No a ľudia, kto z vás, no tak napíšte, kto podľa vás vyhrá túto hru. Sice to nestihnete ešte asi ani napísať do komentov, ale už sú traja zo 7 mŕtvi a ja som asi jediný na tejto ploche ešte. Hej, ja som tu jediný. No, ja som z hora padol. To je smutné. Už sme, ty hraješ ešte? Hej. Tak sme proti sebe. Nemyslíš tak. Ja som úplne hore. Ne, ja ťa vidím tam dole. Ja ťa vidím tam dole niekde. Ježiš, kus, daj to. Do prdele! Ježiš, ja som taký kus tupej hlavy. Neznášam tú medovú onú vec. To medové poličko. Lečo? Lebo ťa spomalí a nemôžeš skákať a nemôžeš nič. Ty nemáš rád medík? Ho, a že nemá rád medík? Dobre. A ďa pozor, medík. Hej, poser sa. Do prdele. Aha. Ja mám still life. Rýchlo preč, rýchlo preč. Dobre. Počkaj, ja to musím spraviť nejako logicky. Viete aj sranda, že ja som na poslednom, hej? A ty keď som spadne... Do prdele, nie! Ja žijem. Mne to neskočilo z nejakého dôvodu a neviem prečo. Musel si rozprávať dačo, že? Kvo. Hej. Prdele aj. Á, ty kokos. Ty si tam? Hej, ty si tam. Musím ťa odrezať stade. Rýchlo. Vieš o tom, že tam je ešte ďalší dosť veľký kus? Hej, všimol som si toho. Dobre, som tu. Tu prdele. Ježiš, ja som urobil takú kravinu teraz. Aďo? Yes, ja to vyhral som to! Yes, Jack Sparrow niečo dokázal. No, dobre, čiže ideme ďalej. Druhá či tretia hra. No. Oh, Humble Stumble, tuto mám rád mapu. Hej, ja pokiaľ zostajem na a tam aj šlo drbnúť. No, detičky, a sledujte, ako sa vyhráva táto hra. Táto hra, táto mapa, skôr. Ale ja idem vyhrať hru aj. Ne. Ježiš, ja som koňo. Dobre, ticho. Nie, mi sa to skoro podarilo. Ne! Jo, som tam. Teda, nie ešte. Tam? Ešte nie tam, ale... V ďalšom checkpointe v podstate. Počkať, flex. Easy. Počkať, ideme z pitíka sledovať. A čo si spravil, ty to ešte nedáš. A dáš to, prdele.
Ježiš, ty si taký koňo. Podaj by si to nedal. Nice. Akože ja som to našiel a predizakol do ďavol. Aha, hej, hej, hej. Len sa nechceš strápniť, tak to... Len si sa nechcel strápniť, tak si to povedal teraz. O, toto je predposledná minína. Prdele, mal som skočiť. Nie, ona ma chce predbehnúť. A ja nechcem ti nič povedať, len že idem štvrtý. A ja som prvý. Už som druhý, tretí, štvrtý, piatý. Fakov. Nie, že spadol som. Čo, ty kokos. Tento mape sa skoro padnúť nedá. Dá na začiatku. A tu na konci. Na začiatku a na polovicu. No dobre, tieti, tak. Prvý. Kde si ty? Ty si tam až teraz došiel. Spolo ma vidie? Tá trochu, lebo furt tam ukazovalo to qualified. A my sme takí odrezaní od všetkých, my dvaja. Hej. Kámo, dúfam, že už to nedá Hamidro. Ja už sa to nechce hrať stále. Čo ako? Hej, Hamidro, a nie. Jaj. Kámo, budem písať z Matrix. Oh, yes. Aj. Nemám rád tú mapu. To ju má rád. A vieš čo? Do prdele, nie! A, viem takýto trik. Trick shot. Čo? To čo sú za hacky? Tak ti treba. Prdele, aj ja som sa buchol. To nie sú hacky, že to som normálne preskočil, to nevieš o tom? Nie. Ale som prvý. Počkaj, vlastne toto je prvé miesto. Yes. Yes! Vyhral som! Aj, ja som to skoro bol, aj idem skočiť dolo. Čo? Má to prdele, víš, kde má to až prdele? A nie ja teraz, že do cieľa. Ja ich to nájdem naťahovať, že to ešte... No dobre, tak nie. Vyhral som! 63. korunka. Mňa to pluto až za tie zelené blbosti. To fakt? Čo chodia doprava, doľava, dopredu a tak. Čo, ty kokos. 63. korunka. Kamu, dobre, ľudia, napadol ma extrémny nápad. Urobím extrémne dlhé top momenty zo Stumble Guys. Nejaké možno polhodinové a možno aj viacej. Ale musí tu byť 5 lajkov. 5 lajkov? Hej, 5 lajkov, keď tu na bude. Tak 5 lajkov je málo, 6. No, ale ja nepočítam svoj, čiže v podstate hej, 6 tu bude. Keď tu na bude 6 lajkov, tak... Dobre, ja, takže na toto video ani ja nedávam lajk, lebo som súčasťou, takže to bude v ničom. Hej, čiže v podstate 7 lajkov by tu teoreticky malo byť, to prdele už aj s tými gulami. Aďo? Hej, ja ťa vidím. Nepokakaj sa. A v komentoch hlasujte, či 1, či 2, že z čoho mám ďalej pokračovať robiť highlighty. Hej. A dúfam, že z tohto, lebo z tamtoho, zo standoff to je dosť. To znamená... Ale kámo, zo standoff to by museli byť aj zvukové záznamy. Hej. Kvo? Prdele. A ty si to videl? Ďaká Bohu, že to videli všetci, čo sa pozerajú na toto video. Oho. O, kamo. A stalo sa mu to zavšak. Nie. Ty kukus. Ja som pro. Ježiš, ja som... Kamo. Joj, skoro som to prežil. O, super. Prešiel som. Aďo? Som tam. Easy. Kvo? Idem to vyhrať za teba, hej, idem vyhrať za teba. Lavaraš, dobre, nejdem vyhrať za teba. Tebe sa to jedno. Mohol si sa takto na konci zabiť, boj. Ale vyhrať, poďme mňa. Ok. Prdele. Stihol som to, nice. A poďme, ježiši, pohni. Záďo, ľava, ide hore. No! Stihol som to, je. Yes. Ty si to jak daj! Mm.
Počúvaj, ale ty už si ruka najvyššie do spodu, nie? Lebo trošku to... máš pripálené. Ne, ne, ne! Je v pohode, máš dosť veľký náskok, rýchlo zdraj! No hej, dosť veľký náskok, fakt super. Čo, kamo? Ja dám sem možno kill count, neviem, či sa mi to bude chcieť, ale... Nie, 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 teraz nie! Jak James Bond. Kamo, nie! Tak toto by sa, toto, kebyže spadnem, tak to sa stane len a len mne. Ho, dobre. Nie, počkaj, tak. Vyhral som tretiu korunku. Dáme ešte jednu poslednú hru. Takže, ja. Like for Spitik. Keď tu bude 5 lajkov, robím veľký, aspoň polhodinový highlight, teda highlighty z tejto hry. Čiže 7 lajkov, teda 5 vašich a 2 naše, čiže to bude 7. Takže 7. A asi tak, no, čiže... A ľudia, nezabudnite hlasovať. Áno, presne, jednotka alebo dvojka, z čoho mám robiť highlighty, či zo stand-off 2. Zo stand-off 2, alebo zo Stumble Guys. Hej, čiže stand-off je jednotka a Stumble Guys 2, čiže hej, hlasujte. A ja mám jednu otázku, prečo sa väčšinou vyberáme hry, ktoré majú prosto začiatočné mena na S? Neviem, to je veľmi divné, čiže asi tak, no... Takže ešte raz, určite, ak sa vám video ľúbilo, dajte lajkos. Keď sa vám video páčilo, dajte like. Keď sa vám nepáčilo, tak môžete dať zase like a dajte odber. Dajte zvončok a nezabudnite to zdieľať vašim kamarátom. Hej, už máme 40 odberov, to je super. Určite chcete dať odber Spitikovi, aj keď jeho tvorba nie je taká najlepšia. Čiže, to je jedno. Dobre, aj jemu chcete dať určite odber Spitik 12 Gaming. Možno vám dám aj jeho kanál do popisu, neviem, či sa mi to podarí. Ak hej, tak hej, chcete dať odber. A jo. Čiže my sa pre dnešok zatiaľ učíme, hlasujte, odoberajte, lajkujte a tak. No, čiže my sa s vami dneska učíme a zatiaľ sa majte a čaute. Vaša!